piatok 7. februára čaká celý športový svet významná udalosť. V ruskom meste Soči začnú 22. zimné olympijské hry. Holičské centrum voľného času sa rozhodlo toto vrcholné podujatie priblížiť zábavnou formou. Pod názvom Zimné halové olympijské hry usporadalo v stredu 29. januára v športovej hale na Kolárovej zábavno-súťažné dopoludne. Hlavnými účinkujúcimi, zároveň súťažiacimi, boli žiaci Holičskej špeciálnej základnej školy. V rámci spolupráce so všetkými školami v meste Holíč sme mali toto podujatie so špeciálnou základnou školou nachystané a v rámci plánu, lenže mali to byť zimné olympijské hry vonku, na snehu. Nakoľko nás počasie prekvapilo tým, že nie je žiadna zima ani sneh, tak sme ich sústredili do športovej haly a urobili sme z nich prvý ročník zimných halových olympijských hier pre deti. A zároveň sme zábavnou formou, hravou, ich zapojili do súťaže, vlastne sme im sprostredkovali pohyb a radosť z toho pohybu a vlastne také športové dopoludnie. Ako sa na pravú olympiádu patrí, nechýbal otvárací ceremoniál, samozrejme patrične upravený a doplnený originálnymi prvkami. Za zvukov hymny priniesli borci olympijskú vlajku a po jej zavesení nadšené publikum privítalo bežca s olympijským ohňom. Nasledoval uvítací príhovor, ktorý vystriedalo humorne ladené vystúpenie trojice ruských gymnastiek. Po predstavení olympijského výboru zúčastnení športovci zložili slávnostný sľub. Ďalšie chvíle sa už nesli v tom pravom olympijskom duchu. Každý z 35 účastníkov súťažil v niektorej zo štyroch disciplín. Vydatne povzbudzovaní divákmi predviedli svoju šikovnosť, zdatnosť i kondíciu v rýchlokorčuľovaní, sankovaní i biatlone a na záver si dva týmy zmerali sily v hokeji. Súperenie všetci prežívali s viditeľným nasadením, s túžbou byť najlepším a zvíťaziť. Niektorým stačila k úspechu fyzická zdatnosť, iným k víťazstvu pomohla troška povestného šťastia. Výkony súťažiacich pozorne sledovala a zapisovala prísna porota, ktorá dozerala aj na to, aby súťaženie prebiehalo podľa pravidiel v duchu fair play. Za snahu i dosiahnuté výkony boli traja najlepší v každej disciplíne odmenení diplomom a medailou. Vždyť, keď máme nejakú aktivitu, tak samozrejme spätne hodnotíme, ako dopadla. Takže podľa toho, ako dopadla tá dnešná, ja si myslím, že veľmi dobre, určite naplánujeme aj budúci rok takúto istú aktivitu, len ak by sa dalo, zmeníme ju podľa pôvodného plánu, že by sme ju do prírody, do snehu a proste do okolia tejto budovy.